Nazdíš, tu je Medfighter a ja vás vítam pri novom videu. Dnes si uvaríme jedlo, ktoré je inšpirované mexickou kuchyňou a má názov tortilla s kuracím mäsom a guacamole. Čo budeme na to potrebovať? Máme tu tortily, koriander, pálivú papriku, oregano a tymián. Potom tu máme ľadový šalát, dve paradajky, olivový olej, na rezančeky nakrájané 3 kusy kuracích prs, zrelé avokádo, cibulu, limetku a 3 strúčiky cesnaku. Ako prvú si urobíme marinádu na kuracie prsia. Do marinády dáme 1 lyžičku oregana, 1 lyžičku tymiánu a pol lyžičky čili, 2 strúčiky cesnaku, pridáme približne 100 ml olivového oleja a premiešame. Mäso necháme marinovať približne 30 minút. Keď sa nám mäso marinuje, pripravíme si guacamole. Obsah avokáda si vydlabeme a popučíme v miske vidličkou. Teraz si cibulu a paradajku nakrájme na drobno. Ďalej pridáme šťavu z limetky, čili, koriander a 1 strúčik cesnaku. Teraz si pripravíme mäso, ktoré budeme restovať približne 10 minút. Keď máme všetko hotové, najprv si ohrejeme na panvici tortilu a prejdeme k servírovaniu. Prejdeme k degustácii a toto jedlo si môžete pripraviť kľudne aj do školy alebo do práce a môžete to jesť aj za studená. Je to výborný recept, odporúčam vám, aby ste si ho urobili aj doma a lúči sa s vami Medfighter. Nazdíš!